bude. Myslím si, že sa môžeme od minula hlavne zlepšiť. Tak, tak. Máme nejaký power up? Ja nič. Nemám. Tak prvý je na holo. A tu sa ide. Jo. Ja zatiaľ nejdem. Ani ja. Prvá, ja si nemám kde preradiť, ja stočím najmenšie kolečko 105 kadenci. Jo. Nemáš malú? Nie, veľkú. Tak to sa mi to nechápem. Je bolo rozbehol. Myslím, že mám ducha. A čo máš? Auto. A ja. Len som ho vyhodil. Aj ducha mi radšej podľa mňa. Ako vyhodiť. Čerta. Nevadí, však poď. Keď si spravil, to je dôležitejšie. Sa za chvíľu sprint ďalší. Okay. Potom ten tretí. Možno môžeme skúsiť taktiku prežiť a potom dačo vyjazdiť. Asi. Janko, ty ako? Ja točím kadenciu ako blázon. Tak je, čo bude dobre. Nejaký kopec, aby mi to pribrzdilo trochu, vieš. No, let's go. Hej.
určite bude. Záchod trati. Boy, just a deal. What's the book? Just a brutal. Toto zavarí, to nie sú ačkari. Tak sú tu všetci z toho týmu. Dva týmy sú tu tam kompletné.
Koko, zase bomby. Ty vole. Prebere každé 2 minúty. A lepšie to už nebude. Ale hej, mám trošku spomalý. Podrišo, poď. Udržíš sa. Oddychneme. Hoši, aj kde môžem na prežite. Všetko teraz. Bez šance. Ak vy môžete, skúste, ak nie, tak asi rovnako.
Teraz nemyslím, že budú už nejaké dlhé útoky na tých šprintoch. Dúfam. Asi sa do nich pôjde už tak taktickejšie, keďže to vyselektované. Uvidíme. A tuto mimozeštenie. Ale tých akože... Mimozeštenia pôjdu stále, to sú ačkari. To je pravda, no. Ale že nebude to aspoň také tempo pred, takže, ale vozia sa tu vzadu, no tak. Takže oni nešatlo ani prd teraz. No jasné. Čak dobre, akože rozumne, ale kokos. Potom ja tam idem červené, ale sa tam vozil. Hej, hej, to je trápne toto. Nepoviem, že jeden, ale celý tým. No. Hej, akože keď to máš rozhodené, dvaja traja, že sú dobrý, fajn, ale presne akoraž, tu je 5 som vynaratol. 6 potom to vlastne vpred je. Asi. Keď to sú dva týmy. To dva gati. No nič. Druhé kolo prežite, čo skoro pred nami. Poha, ja tepí dobre, len ja nemôžem, ja nedostanem vás z toho ako 10 W. Čo s tým máš? Ja som začal asi na začiatku točiť hneď na malém. Vieš, a on mi urobil záťaž podľa toho, alebo ja neviem. Ale už hneď, ak som sa rozbiel, už som počul, jak zavíja, vieš, trenažér, hovorím, a do piče. Pozriem, čo tam mám zaradené. Malú. Vzadu malé kolečko, hovorím. Kurva. Vieš, teraz sa len modlí, že nech mi to niekde do kopca privre. Neprivrelo ti, však chcem žiši do kopca. Už nie, no. Už nie. A nemáš to nastavené debilné hlavo? Ja idem... Čo? Či to nemám čo? Zastavené. Nemám, nie, nie, ja som nenastavoval nič. Len vidím, že keď sa... Keď ťahám, ja idem 130 otáčky kadenciu. Na 10 W. To sa uvaríš. No? No, sradná to. Ja by som to aspoň udržal. Ja idem tak 6, 7, 8 W a aspoň sa snažím to držať. Dobre, to je jedno. Pekne. Ale vydržal. No aj neviem, či to aj neudržím, keď vidím, ako to zase rýchle. Poďte, Švédi. Je tam nejaký duch. Ja mám. Pekne, Janko, poď. Poď, poď, poď. Poď, poď. Poď, Janko, tretí, štvrtý za tebou. Poď, Janči, poď, poď, poď. Máš tam medzeru, to dáš. Pekne, Janko. Kurňa, nejde ďalej. Bez šance. Nesti mi to.
asi tretí som bol. Tak nie, 3-4, no. No nie. Pekne. Skúste prežiť. Prostor je tvrdé. Som tu, ale mŕtvy. Dešam sa, zase tam zvykli. To možné, oni sú bez dna. To nie je pravda toto snáď. To úplne hrytí. To nie je možné, aby takto jazdili. Bečku. Thank you.
vysmech, toto úplne je hamba. Pasi robia srandu, hej? Takže on ide pred nami solo. Solo ide sám pred nami. Teraz sa ku ňom pridal druhý. A to idete tak pomaly? Hej, ja idem 3-1. Asi bo. Fáku. Ríky, to je čo? Koľko? Ty napísal? Hej. Na veľká skupina za nami. Ale je tu.
Tak je to tak na prd, keď sa človek snaží prežiť. Asi si za nami, čo? Hej, ale dosť sme stratu, že mám cez minútu, minútu a pol. Je to tá skupina 25, ak vidíš. Ľudí. Tá druhá vlastne, je tam jeden medzi. Na figu, že toto zopakujú. Hej. Tretí, štvrtý, štvrtý. Hej, že si... A bez šance. No. Ty koľko to mám problém tam prežiť. Vítajme na svete. Ja som skúsil váš klipy, ale... Ale... Tam tesne po desiatkom niekde. 12, 13. Vieš, a to je... Si zober ty kokos, narobí sa jak debil. No. A čo z toho? Nakoniec dopadneš, ako ty v tej skupine za tebou. Áno, áno. Čo vidíš na boju? Presne. Ako ja tu môžem skúsiť prejazd, jeden teraz. Na ten prvý šprint, ten je krátky, je tu veľká skupina. Možno. Teoreticky. Absolutne. Ale ak sa to nejak nerozbehne. Čiže, ako z časí. Čo tu vody namutím? Zádu som 55. miesto. Prvé som bol okolo 30. To mi to patné, nič. Tu nás je stále 30 plus. Hej, u nás 25 je vlastne nejakých 35. 33, ale tak nebolo. Ale to už sa bude taktizovať, už sa nebude nejako. Čože? No to už sa bude taktizovať. No, uvidíš. A tam sa bude taktizovať, že sa bude skúšať a tak, vieš no? Vidíte, tu má veslo vpredu. No, už sú tam traja vpredu zase. Ej, sdiela toto. Ale nejaký útok. 620 vatov. No som trošku som si tu vydýchol, ty kokos, to sa nedal tej prednej. Ale skúsim to. Musím dať to spustiť, je veľká tá skupina. Čiže jedno na finish. Tak budem. Tak sa pôjde, idem do toho. Počkaj, ten druhý je kratší, že? No plus minus sú rovnaké. A mne sa ten druhý viacej páči. Druhý? Hej. Aj mne. Cez rieku. Hej. Tak skúsim počkať, uvidím, či sa budú rozbierať ten prvý. Ak budete, skúsim prežiť. Pošetrím Majro, ak sa bude dať a skúsim ten druhý. Koľko spočuje, to je horšie, ak vynierol s tými, čo sme jazdili s tými vlázami. Áno, presne. Určite, ten kickway. Musíme sa koľko žiaky nabúchali, tam jazdia toto. Čo, či to sa tu robí, čo chce. Sú tu dva týmy silné. Takže nie sa poločil utrasuje tej divízie, vieš, tak nech sa nahajú na hranicu Bčka Ačkari. Ale medzi sebou nie takto medzi tými ostatnými, ja to tak neznašam. Prvý šprint. No, ideme ešte len cieľ za chvíľu.
No, moja sa skupina zrovna nezrychlila. Takže sa viacej rozbil. Jeden vyšprintoval. No, to je celkom zaujímavé na ten druhý. A raz tam padajú nejaké aera. A to je nič. A jeden to skúša ešte. Kurva. No, super, že to je spomalý pred ním. A už to mám piť. Ježo, už ťa čakám. O, vy si ešte veľký. Piče! Posa. Dobre, Janko, dobre, kľúcu, dobre si to dal, dobre. Týdek. Posa natáhal za útera a oni už sprintovali. Tak ideme na to. Sedem. Fuj. Janko, ale týmto s tým ťažkým prevodom pomáhajú mňa. To chodím moc ľahké, máš pravdu. A tebe to tak robiť, čo? Nie. Do toho šprintu, čo si vravil, že
dá tam ťažší. Áno. Aj mne to hodne pomohlo. No presne potom som už omydlil na prázdno a nič. No ak to dobre, ak som to dobre videl, malo by to byť 7. miesto za prejazd na tom druhom. Pekne. Tak to dobre bude. Ešte skúsim niečo do cieľa tu vymyslieť. Uvidíme. Auto. Čo mu ten internet vypadal v kúra. A ako je to 6 kilákov, neviem ako ďaleko si pred nami. Keby sa svoj pozíciu zdali. Ja mám 5-1. Kilometer máš na nás. Uh-huh. Skús to držať zatiaľ. Neviem, možno ťa dobehneme, ale... Skúsi som stále tempo, ak si sám. Čo najviac a možno to vydržať to na dobrej pozícii, vieš, do cieľa. Ak sa ti dá ešte. Takže nás je tu dosť, ale ide sa úplne izičko. Ideme teraz na rovine 41, 40. Takže tak. Je to tam na ducha. No, tak mi sa chvíľuje.
Yes, aero. Si vpredu, Peťo? Som, ale je tu tak 20-25 ľudí. No ale dieva, tí blázni, čo sprintujú, aj ako by sa nechumedlo, 60 kilový. AZ26. Bol som trošku vzadu, 25 mi ukazoval a nejaké traja ešte boli za mnou. No, už to pôjde. Janko, koľko máš do cieľa? 2-4. Tak si dobre, 900 metrov pred nami. Tou skupinou. Kto by si mal udržať? No, Nemec tu sem mu chce vyjebať. Vozí sa za mnou a nechce ťahať. Ešte, zve si potom, ja ti budem hovoriť, ako sme. A nemusíš zbytočne ísť s ním, pre záver si trošku oraz. A kde to záver nebude? On hajzal. Kurz do piče. Jedna ide, jeden a pol. Koľko si miesto? 29. 30. Tam myslím, že nie je rozdiel, ale zve si potom, kľudne. Koľko ste? Kilometr 800. My 27, ľudne, poď od kilometra po pohodičke. Alebo 1300, tak kilometr, aby si šiel relatívne v pohode. Ja ti budem hovoriť, ako sme. Keď budeme dva, ti poviem. Nie, či tam ešte niekto nie je za vami? Je, 7 sekúnd. Aha. Môžeme skúsiť aj skôr nastúpiť. Teoreticky on si môžeme vypočítať, vieš? A robíš rozhodujúci a môže ti to bude stačiť. Urobíme moment prekvapenia. To je trošku síce riskantné, ale my sme 1,8. 7. Deveť. Krásne, Peťo! Jedna, tri. Dobre, 5 km, ja si idem svoje. Aj zel nemecký. Ja ti dám, ty kurvo.
9. Vrtičko. Aj da rici. Evo po tu 40-ku. Ja, 29. Piče, že som sa...